Začínam teraz, keď slnko vychádza. Raz, dva, to mi prichádza. A zbúchal nový tek. Síce rýchlo, ale predsa je. Poznám devčata, čo sú ako piče. Vidí ich do hlavy a síce nie sú škaredé, ani skapaté. Stoja za jebačku, aj keď sú straté. Z videnia milé holky dojebali nás ako sikorky. Však si to priznám, však toto sa nehambím. Však teraz im aj tak hlavy vytmavím. Jedovaté sú jak hady, no z úzim ťahňu kali. To čo urobili nemali a za to aj tak ako bez nás zostali. Danka, nohy máš jak schranka, čo každý deň poštár otvorí. No ja som bol poštár šikovný, otváral som keď bola pošta. Škoda, že si urobila zámok na kľúčik, no zabudla si na to, že mám ďalší. Nemáš na mňa a už nemám záujem. Tvoje tope reči, počúvať ma prešlo, ľutujem. Bola si dobrá, na kuresi, škoda, že to skoro skončilo, nevadí. Bola si pre mňa olka čaja, no teraz ťa môžem jebať si strana. Tvoje nezmyselné uražky pamatáš, čo si vždy robila zo seba piču. Nemám a nemal som na to náladu pozerať na tvoju hubu z kapatu. Neviem, no začínaš byť ako pes, kopem ťa do hlavy a ty bežíš preč. Si pre mňa nič, jak mucha pre včelu, si šikovná a ojebáva z rána do obedu. Večer sa začne tvoj raj, disko, chlapci, báro raj. Rozdáva sa jak kurva, predpotopná, každý ťa bere, však si lacná a šikovná. Tvoja pička vyholená je jak stredisko a ty kričíš, že máš na piči letisko. Lietadla pristávajú každý deň, si non-stop čaja a tak to je. Nie si krásna, ale nevadí, moje lietadlo rado tebe priletí. Na páru kola, Danka schod sa, však nie si mala. Jebem ťa do tej psiej ryti. Dnu von, prestávka povinuté, to opäť fičí. Neboj sa o mňa, no boj sa o seba. Daj sa dohromady ty opica. Nemám náladu už na teba ani počuť. Jak ťa uvidím, dám ti jednu medzi oču. Ver, že ja som tvoj pán. Pozdrav sestry a povedz, že ich pozývam k nám. Obrobím ich ako teba, keď budú také slabé, tak bieda. Pamatáš, jak som ťa jebal do ryti, po minúte si kričala, už nemám sily. No ja som ti povedal, tvoj problém, preto máš byti, veľký tunel. Zbehajú sa tam krysy a potkany, s Bohom Danka, nestojí mi za to tvoj tunel osraný. Len to som ti chcel povedať, tak daj na moje slova a daj sa pojebať. Daj sa dokopy. Daj sa dokopy, ty piča predpotopná. Ako si len kurva predpotopná. Kurva predpotopná. Tommy MC. Dneska na scéne, mikrofón, ruky hore. Ulica Bukovec 1-6, moja vec. Priestor, produkcia.